Tento program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. V dnešnej téme sa budeme rozprávať o stave slovenskej politiky, o postavení konzervatívnych strán a tiež aj o tom, že Slovensko je už 20 rokov v Európskej únii. Moje pozvanie prijal bývalý predseda KDH, bývalý podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky a tiež aj prvý slovenský eurokomisár, pán Jan Figel. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. A v úvode by sme mohli tak zhodnotiť, ako vnímate situáciu a nálady v spoločnosti po parlamentných aj prezidentských voľbách. Tak je čas na aj možno reflexiu, ale aj na také upokojenie, lebo Slovensko je dosť silne polarizované a také rozrušené, až konfrontačné. Nesúvisí to len s voľbami, ale s obdobím ostatných, možno až 8 rokov alebo dlhšie. Pretože slovenská politika, jej úroveň, jej obsah veľmi poklesla. A tam, kde chýba taká hĺbšia kvalita, rozmer, tak prichádza skôr povrchnosť, konfrontácia, vulgárnosť, animozita. Možno ťažké slova, ale vidíme to v médiách, vidíme to v parlamente, medzi ľuďmi. A Robert Fico je štvrtýkrát premiérom, čo je sama o sebe rekord. Má väčšinu nielen z parlamentných volieb, ale aj prezidentské voľby akoby potvrdili tú istú politickú mapu. Peter Pellegrini bude od 15. júna prezidentom. Tak dá sa povedať, že dochádza k takej výraznej koncentrácii moci. No a moc je aj pokušením. Tak tú obavu preopakujem, čo ju mnohí v minulosti citovali, aby moc mala kontrolu a zmysel služby, nielen ovládania, nielen rozhodovania o druhých, o osudoch druhých, o miliardách. Pre Slovensko je to veľmi potrebné, lebo dnes sme žiaľ skôr v úpadku. Stav školstva, zdravotníctva, verejných financií a hovorí, že sa Slovensko posúva smerom nadol oproti iným krajinám v Európskej únii alebo medzinárodne. A to nie je dobré. Nie je to dobré ani pre súčasnosť, ani pre budúcnosť, pre mladých alebo menej mladých. Lebo kto si to musí zaplatiť? Všetky tie červené čísla sú naše čísla. A ešte, ak by sme mali prísť o sľúbené, plánované, dohodnuté eurofondy, tak to budú ďalšie negatíva. No, aby som to zhrnul, nie sme v dobrej kondícii. A na druhej strane, keď sa pozrieme po Európe, alebo napríklad k susedom na východ, tam je vojna. A to je tragédia. Raz mi jeden ukrajinský diplomat ešte v 90. rokoch, teda dávno, povedal, vaše problémy budú na našej hlave. Mať tak vaše starosti. Myslel to z pohľadu Ukrajiny na Slovensko vtedy v 90. rokoch. Často si na to spomínam, lebo to, kde sa ocitla susedná krajina v tej vojne a agresii od veľkého Ruska, je bratovražedná dráma a tragédia každého dňa. My sa tu rozprávame o vašej novej peknej televízii a tam bratia alebo príbuzní alebo blízke národy sa dennodenne zabíjajú, konfrontujú. No ale to spomínam práve preto, že žijeme v dobe, ktorá už ukazuje aj hlboké rozdelenie, vojnu, o ktorej sme mali predstavu, že už nemôže nastať, nemôže prísť. A eskalácia pokračuje. A svet je nepokojný a do toho zapadá aj ten slovenský obraz. K nemu však treba povedať, že naše domáce úlohy sú na nás, kým tie ukrajinské alebo, ja neviem, blízkovýchodné, medzinárodné sú skôr o druhých alebo o spoločenstve. Tie naše domáce úlohy potrebujeme my zvládnuť. Aby som ešte jeden obraz povedal, ak je záhrada zaburinená,
tak máme problém, lebo nič šľachetné sa nezrodí. A burina má tú vlastnosť, že sa sama seje. A my máme zaburinené Slovensko. Hovorím to politicky, pretože stav vecí verejných nie je dobrý, skôr ukazuje negatíva pred nami a je s tým treba čosi robiť. Naša generácia je skôr tá šťastná oproti tým pred nami. Ja mám meno po strýkovi, ktorý nevieme, kde je, kde má hrob, keď ho zlikvidovala štátna bezpečnosť ešte v 50. rokoch. Preto hovorím, že naša generácia, máte tam aj tému vstupu do Európskej únie, 20 rokov znamená, že už vyrásla generácia, ktorá ani nezažila inú realitu, inú Európu, iba túto spoločnú, skôr stabilnú a pokojnú. A preto je to dôležité aj pamätať, vážiť si, ale pracovať na tom, aby to dedičstvo po nás bolo lepšie než pred nami. Aké sú teda hlavné domáce úlohy? Pekne ste to nazvali, hlavné domáce úlohy Slovenska. Ak by som mohol povedať také vážne a až vznešené slovo, tak to je také spoločenské, celospoločenské národné zmierenie, ktoré však musí mať nielen formu, ale hlavne obsah. To znamená zmierenie preto, aby dominovala spravodlivosť pre všetkých. Pre poctivých, pre statočných, ale aj pre tých grázlov, ktorí potrebujú trest, aby sa zastavili. Proste spravodlivosť pre všetkých, to je prvý a najdôležitejší cieľ a kritérium politiky. Ďalší pojem, ktorý sa veľmi vytratil z našej debaty alebo z nášho úsilia, je spoločné dobro. Rozlišovať, čo je dobre a čo nie je dobre. A zároveň vedieť a vnímať, že to je dobré aj pre vás, aj pre mňa. Že to je spoločné dobro. Ak toto nebudeme hľadať, tak všetko oslabíme, zrelativizujeme, pretože potom už nemáme ako keby rozlišovaciu schopnosť, čo je dobré. Veľa sa nielen diskutuje, ale hodnotí právny štát. To znamená právna istota, ktorá je zabezpečená zákonmi, inštitúciami, výkonom moci, tak, aby sa tu človek mohol cítiť isto, ako občan, prípadne ako návštevník, ako cudzinec, ale s istotou, že má práva, ktoré sú vymožiteľné, a že štát funguje. 7/24 je moderný pojem, hej, že stále. A ak to nebude fungovať, tak máme problém aj taký vnútorný, a slovenský, ale máme problém aj európsky, lebo dnes už sú postavené na tomto aj mnohé európske politiky, či funguje právny štát, či sú rešpektované pravidlá, či napríklad európske peniaze môžu ísť do prostredia, ktoré je z tohto pohľadu otázne. To zmierenie je veľmi dôležité aj z pohľadu ďalšieho vývoja, pretože napríklad polarizácia pri prezidentských voľbách bola neobvykle ostrá. A pritom kandidáti na prezidenta, dnes už je zvolený Peter Pellegrini a oproti nemu stal Ivan Korčok, v mnohom boli aj podobní, alebo málo rozdielní, ale tá konfrontácia bola hĺbšia, lebo sa spájala s vládou. Vláda Roberta Fica mnohé záležitosti skôr vníma alebo rozvíja ako odvetu za minulosť. No a to samozrejme už aj znie konfrontačne, aj je konfrontačné. Pretože politika nemá byť revanš. Politika má byť správou vecí verejných, podľa ústavy, podľa zákonov, pre spoločné dobro, pre spravodlivosť, pre všetkých. Rozumní ľudia hovoria, že budúcnosť sa začína dnes. A múdri ľudia hovoria, že budúcnosť sa už začala včera a predtým. Lebo my nestávame na zelenej lúke. My vychádzame z istej histórie, dedičstva, tradícií, z toho, čo sme nadobudli. No a spomínam to skôr preto, lebo Slovensko ukázalo za tých vyše 30 rokov slobody, 34, ak to zoberieme od konca roku 89, to už je, tomu sa hovoria kristovské roky,
že vie byť aj príkladné, že vie byť aj úspešné. Rád by som povedal, nie len v hokeji, kde sme boli majstri sveta v tom čase, ale aj v politike, ekonomike, v európskych záležitostiach. Bol som pri tom, nechcem veľmi odbočovať, ale to je obdobie, ktoré nám ukazuje, ako vieme byť úspešní, alebo príkladní, alebo majstri. A zároveň obdobie, keď sme boli čiernou dierou podľa niektorých Európy. Keď voči Slovensku bola obrovská nedôvera. No a toto spomínam práve preto, lebo v súčasnosti my potrebujeme z toho dobrého ťažiť, tým lepším príbehom sa inšpirovať a to problémové odtlačiť, prekonať. Vy ste spomenuli prezidentských kandidátov. KDH sa rozhodlo podporiť Ivana Korčoka. Ako ste spokojní s týmto rozhodnutím vy ako bývalý predseda KDH? Tak poprvé by som odporúčal aj pre budúcnosť, ale aj z hľadiska minulosti, aj svojho pôsobenia, postaviť kandidáta, lebo jedna skúsená, dlhoročná politická strana, síla má mať prirodzenú, nie že nejakú špeciálnu, prirodzenú ambíciu predstaviť tvár, ktorú považuje za dobrú, za vhodnú pre hlavu štátu. A aj keď nevyhrá, tak ten profil, tá ponuka je veľmi dôležitá, pretože zviditeľňuje kresťanskú demokraciu, pretože ponúka pohľad, ktorý iní neponúkajú. Len pripomeniem, keď boli ešte prvé voľby prezidenta, boli v parlamente v 93. roku, a my sme vtedy navrhli doktora Antona Neuwirtha, politického väzňa, neskôr diplomata, takú zácnú osobnosť, ktorý nemal šancu na zvolenie, vtedy mal Mečiar väčšinu a samozrejme tendoval k svojim kandidátom. Ale bola to predstava o človeku, ktorý mal presvedčenie, za ktoré bol ochotný trpieť a s týmto presvedčením aj vyťaziť nad totalitou a slúžiť tak, ako to Antoň Neuwirth v živote ukazoval. KDH malo mať svojho kandidáta, ponuku pre národ. Neurobilo tak. Potom už sa dostalo akoby do vleku vývoja, lebo iní ponúkajú, iní súťažia. No a druhá chyba bola potom, keď pri prvom kole akoby bez hĺbších alebo vážnejších podmienok podporilo Ivana Korčoka. Tá podpora relevantného kandidáta je politicky na mieste, lebo strana chce byť pritom, chce mať vplyv a ten relevantný kandidát jej ho môže posilniť. Ale tam bolo potrebné zadefinovať oveľa jasnejšie hodnotové kritériá, ku ktorým sa kandidát buď prihlási, alebo neprihlási. A vlastne takto sa rozhodne o synergii alebo o protikladoch. No a keďže sa tak nestalo, tak potom to spustilo aj pochybnosti, aj také členenie, delenie medzi voličmi KDH. A nakoniec do toho v druhom kole vstúpili tzv. Zakladatelia, aj keď je to neobvyklé označenie, lebo tých zakladateľov bolo veľa a ja som bol pri zakladaní KDH. Takže niektorí zakladatelia napísali list, ktorým odmietli rozhodnutie vedenia KDH súčasného. Takže KDH z tohto zápasu nevyšlo posilnené. A to teda samo o sebe je lekcia. No a Robert Fico cez Petra Pellegriniho si ešte upevnil to postavenie koalície na slovenskej politickej scéne. Čiže radšej nemali napríklad nikoho podporiť, pokiaľ nemali vlastného kandidáta? To by som skôr dal do polohy, mali podporiť, ale s plnou vážnosťou a konzekventnosťou. A na to stačí druhé kolo, pretože v tom druhom kole sa, hovorí sa, láme sa chlieb, aj tam sa rozhoduje. A ak by to bolo s tými hodnotovými kritériami a veľmi jasnou dohodou, tak to mohlo priniesť podľa mňa aj iný výsledok vo voľbách. A aké má aktuálne podľa vás KDH postavenie na slovenskej politickej scéne? Keby sme to mali zadefinovať.
Na jednej strane je to stále a ak si to uchovajú, tak to bude to jedinečné, čo potrebuje aj politická scéna. Je to hnutie novembra 89. My sme kresťansko-demokratické kluby zakladali v novembri od 89 a potom to postupne rástlo až do februára 90, keď na sneme v Nitre sa hnutie etablovalo. To znamená, vzniklo z dola a vzniklo a vznikalo v čase, keď ešte v ústave ČSSR bola postulovaná vedúca úloha jedinej komunistickej strany. Takže to bolo aj s rizikami, aj s veľkým otáznikom, čo bude ešte pred nami, keď sme začali zakladať kresťanskú demokraciu na Slovensku. A ona samotná vyrastala z kresťanského disentu, zo zápasu s komunizmom, z dejín, ktoré od druhej svetovej vojny boli veľmi zložité až boľavé, kam patrí napríklad Demokratická strana, ktorá v 1946 roku vyhrala vyše 60% na Slovensku, kde bol teda odmietnutý komunizmus na rozdiel od Prahy a českých krajín. A na Slovensku zvíťazili demokrati. A keď na ten prvý snem KDH prišiel Jan Kempný, bývalý generálny tajomník Demokratickej strany v tých povojnových rokoch, tak hovoril o tom, že v KDH vidí priamu programovú kontinuitu s Demokratickou stranou po druhej svetovej vojne. Ja to preto spomínam, lebo toto, to v DNA hnutia je. Ten vývoj, ktorý rôznymi fázami, hlavne v zápase s komunizmom, prinášal také odhodlanie pre slobodné a demokratické pomery na Slovensku. KDH by toho malo byť živým, aktuálnym, profesionálnym nositeľom, lebo to krajina veľmi potrebuje. Mnohé ostatné strany sú, viete, také jednorazovky, nechcem hovoriť jednoaktovky, to je také divadelné, ale mnohí používajú výraz jednoosobové, čo neznamená, že jeden tvorí stranu, ale že keď ten jeden, ktorý ju založil, odíde, ona skončí. Pozrite na Dzurindové SDKU, na, ja neviem, Ruskové ANO, Šustrovú Sopku, to sú minulé fenomény, ale aj pri tých dnešných. Ťažko si predstaviť, ja neviem, Oľano, alebo Slovensko sa to dnes volá bez Igora Matoviča, dokonca Smer bez Roberta Fica. Je to fenomén, ktorý zároveň hovorí o našom, o slabine našej demokracie. A Hlas bez Petra Pellegriniho? To bude tiež zaujímavé sledovanie. Ja to len preto spomínal, lebo KDH má 5. predsedu. Je tu, vrátilo sa do parlamentu, usiluje sa, je viditeľné. Že my potrebujeme strany, ktoré nie sú jednoosobové, ktoré sú skôr z dola, než z hora, ktoré majú program, nielen nejaké ambície alebo záujmy tých ľudí, ktorí sú tam. Toto je veľmi potrebné pre zrelosť našej spoločnosti, demokracie, pre správu vecí verejných na národnej, ale aj európskej a dokonca regionálnej a lokálnej úrovni. Tieto poschodia spolu súvisia. Keď sú strany, ktoré nemajú záujem o komunálnu politiku, lebo je príliš, viete, taká nudná, každodenná, starať sa o materské škôlky, o kanalizácie, o čističky, o chod obcí, tak to nie je zdravé. Táto usporiadanosť verejného života, usporiadanosť politiky je veľmi potrebná a KDH, chvála Bohu, je stranou, ktorá má starostov, primátorov, župan je predsedom, na všetkých úrovniach funguje, lebo to spolu súvisí. A v čom vidíte najväčšie výzvy pre politikov, ktorí sú teda konzervatívni alebo kresťanských politikov? Najväčšie výzvy do budúcna, že čoho by sa mali chopiť? Poviem vám. A ten odkaz na november bol v tom, že vtedy vznikli občanské fórum v Čechách, ktorého najvyšším predstaviteľom a následne prezidentom bol Václav Havel. Verejnosť proti násiliu a kresťansko-demokratické hnutie. Tie prvé dva sú v múzeu. Skončili. Je to minulosť a dávna minulosť. KDH je tu a preto je to aj potrebný odkaz a prínos pre súčasnosť Slovenska, lebo november 89 je najväčší zlom v týchto moderných dejinách, bez ktorého by nebolo slobody, demokracie, samostatnosti, ba ani tej európskej integrácie. Najväčšie výzvy. No,
Pre KDH je to prenášať hodnoty, na ktorých záleží v našich životoch, v našej spoločnosti, v našom súžití, do praktickej, politickej roviny, pretože na hodnotách záleží. Počnúť životom, dôstojnosťou každej osoby, slobodou, spravodlivosťou, solidaritou, subsidiaritou. To sú možno, že nie celkom jednoduché pojmy pre mnohých, ale dôležité princípy, ktoré ak sú etablované, tak sa na nich dá postaviť solidná, pevná, moderná stavba. Ak základy sú slabé, plitké alebo nie sú, lebo ušetríme, aj rozkradneme cement, to nevidno, čo je dole, tak ten problém príde veľmi rýchlo. No a nie je veľa síl v našej politike, žiaľ to hovorím, ktorým by tak záležalo na hodnotách, že sú kvôli ním ochotné ísť do sporu, do zápasu. Neviem, my sme odišli ešte do roku 2006 z vlády predčasne, lebo vtedajší premiér odmietol zaradiť na rokovanie vlády a tým pádom do ďalšieho procesu schvaľovania zmluvu o výhrade vo svedomí. Svedomie je veľmi dôležité pre každého, lebo to je vnútorné zrkadlo, to je rozmer slobody osobnej, vnútornej, z ktorej vychádza tá vonkajšia sloboda. Podľa svedomia žijeme, chováme sa, vzťahujeme k druhým. Ak táto vnútorná sloboda nie je rešpektovaná v ťažkých otázkach, tak tá vonkajšia sloboda určite nebude rešpektovaná. To komunizmus dokázal naplno aj prevalcovať. No ale ja to preto len spomínam, že potrebujeme strany, ktoré sú principiálne, ktorým záleží na hodnotách, ktoré to majú rozpracované v programoch, nielen na nejakých baneroch alebo heslách. A toto prajem hnutiu natoľko, aby to nielen malo rozpracované, čo máme v základnom programe Cesta pre Slovensko, pekné meno, ale aj aby to dokázalo odkomunikovať, predstaviť aktuálne a atraktívne ľuďom. A to je to ťažšie možno, lebo napísať program je jedna vec, ale druhá je získať pre tento program porozumenie a podporu. V tom je sila strany potom, že to už nie je len skupina nejakých intelektuálov alebo politikov, ale že to je spoločenský záber. A po druhé by som odporúčal hľadať také zjednotenie pre Slovensko. Zjednotenie, ktoré možno tradične sa dá pekne vnímať z tých troch prútov svetoplukových, aby to bolo zrozumiteľné. Nie je to legenda, ale v každej spoločnosti, aj v našej slovenskej, sú prúdy, názorové prúdy a svetonázorové prúdy. Jeden je viac konzervatívny, kresťanský, druhý je viac národný, tretí je viac sociálny. A tieto prúdy by mali byť nejako konvergujúce k sebe, nie od seba. To je náročnejšie. Jednota je vždy ťažšia, spájanie je vždy ťažšie. Rozdeliť to, na to sme všetci nejak predisponovaní. Ale Slovensko potrebuje viac takej vnútornej jednoty. Nie falošnej, také červené, hej, proletári všetkých krajín, spojite sa. Ale hodnotovej, obsahovej jednoty okolo pravdy. Máme radi slobodu, a ja. Ale sloboda je ovocím pravdy. Závisí od pravdy, viete, lebo v klamstve, keď sa žije, to nie je sloboda. To je manipulácia, to je klamstvo. A preto jednota, ktorá sa drží pravdy, ktorá rešpektuje pravdu, má potom šancu, lebo pravda je aj základom spravodlivosti, aj základom slobody. Tak toto žičím aj KDH, aj tým ďalším podobne zmýšľajúcim, aby sa im darilo vytvárať, lebo potom je spoločnosť silná. Dokáže čeliť vnútorným problémom, riešiť ich, ale aj vonkajším tlakom, ako teraz máme napríklad aj, že je tu množstvo utečencov a vojna na hraniciach, alebo teda v susednej krajine. Keď hovoríte o spájaní sa, tak dokážu sa napríklad na Slovensku spojiť kresťanské strany, napríklad KDH teda a Kresťanská únia, že by dokázali nejako spolupracovať, že by mali možno väčšiu silu? Viete, ak to K je naozaj úprimné, ak to nie je o jednotlivcoch, o tom, že viacerí by chceli byť predsedami a potom máme
viacero strán, lebo to sedí, hej. A z KDH odišlo, ak sa nemýlim, tak zhruba 7 skupín ľudí počnúc Janom Klepáčom ešte v 92. roku, potom Mikuláš Zurinda a ďalší. Prirodzene, ako keď poviem obraz cibuľa, pekná rastlina, ak z nej začneme odoberať jednotlivé vrstvy, tak ostane cibuľka. Z KDH odišlo toľko skupín, strán, niektoré názorovo, niektoré skôr pre ega, že prirodzenie je slabšie, vládnu iní. A ten počet bol tak vysoký, že to môže ísť do Guinnessovej knihy rekordov. Napriek tomu, tá kresťanská demokracia je tu. Otázka o spájaní je skôr otázkou pre konkrétnych ľudí, aby našli to, čo ich spája, na rozdiel od toho, čo ich teraz alebo v minulosti rozdeľovalo. Divide et impera je princíp, ktorý nás v minulosti, v histórii vždy oslaboval. Rozdeľuj a pánuj. Zjednocovanie je peknou výzvou, ale potrebuje mať základ, obsah. A tým by mali byť práve spomínané hodnoty, program, záujmy krajiny, ktoré volajú po jednote v úsilí o spravodlivosť. Ono je to tak, že keď sa neusilujeme o tú jednotu pre spravodlivosť, tak sme vytrestaní nespravodlivosťou, ktorá potom zavládne. A ešte povedzte, ako ste spokojní s tým, teda, že KDH po voľbách skončilo v opozícii? Ja som sa vyjadril hneď po voľbách, možno niektorých to vyrušilo, možno niektorých to potešilo, mal som skôr pozitívne reakcie o tom, že KDH by malo rokovať, keď skončia volebné výsledky, tak sa zapojiť do dialogu a pracovať s tými aktívami, ktoré dostalo, pretože môže niečo vynegociovať, vyrokovať. Ak sa človek odtiahne od stola, tak je nezúčastnený. Vývoj ide, ale bez neho. A ide inak, než by bol a pri aktívnej účasti. Mám rád šachy, alebo šach ako hru, a tam každý pohyb má iné potom pokračovanie. A každý pohyb ovplyvňuje ďalší vývoj. Ale ako náhle sa nezúčastňujete tohto procesu, ten vývoj ide úplne inak a väčšinou, myslím si, že horšie. No. Hnutie novembra 89 má čo povedať aj dnes do politiky. Je evidentné, teraz keď tu diskutujeme, že o KDH je záujem, zrazu sa o ňom aj viac píše, aj polemizuje, či má alebo nemá spolupracovať s vládou a s koalíciou. To ani nie je nejaká programová spolupráca, ale na úvod som hovoril o istých princípoch spoločného dobra, spravodlivosti pre každého. A toto sa nekončí alebo nemení tým, že niekto je v opozícii, že zrazu viete ruky hore alebo nás do toho nič nie je. Strana, aj keď je v opozícii, má zodpovednosť za každý deň svojho konania. To znamená za to, čo občanom slúbila a čo robí s tou mocou, ktorá je na 4 roky nejako rozdelená. A občan nemôže byť vytrestaný za to, že nezvolil víťaza. Proste ten opozičný subjekt sa má usilovať o pozitívne veci, o plnenie programu. A ak je takto nastavený, ak sa usiluje aktívne, to znamená dáva návrhy, reaguje na vládne, hľadá kompromis alebo vylepšenie, tak slúži spoločnosti. Ak sa postaví k tomu tak, že opozícia to je kontra a nie priestoru pre spoluprácu, tak cenu za tento postoj platia ľudia, ktorí musia 4 roky akoby vydržať, že tu máme konfrontáciu bez kompromisu, bez vylepšenia, bez hľadania spravodlivosti a spoločného dobra. Takže ja odporúčam skôr hľadať, samozrejme principiálne, bez straty tváre, čitateľne, to, čo je potrebné pre Slovensko, pre ľudí, a ak je to tak, tak to podporiť. Ale zase byť kritický a zrozumiteľne kritický tam, kde sú škodlivé návrhy alebo rozhodnutia vlády. Teraz toho bolo dosť veľa aj pri tých trestných kódexoch,
A myslím, že KDA sa usilovalo o ostré postoje. A zároveň ideme ďalej a hľadáme riešenia pre, ja neviem, dôchodkovú sféru, pre verejné financie, pre školstvo, zdravotníctvo, ktoré sa trápia. Tam majú zodpovednosť všetci, nielen väčšina, ktorá vyšla z dohody. A ako sa teda zmenila úroveň politickej diskusie a politického boja na Slovensku v porovnaní s tým, keď ste vy napríklad boli v aktívnej politike? Asi nie, pretože to ja hovorím, ale išlo to dole. A mne je to ľúto, lebo cenu, opakujem, za to platia ľudia. To, keď je v parlamente prítomná vulgárnosť, nekompetentnosť, skôr svár, než hľadanie spoločného dobra alebo zhody, tak je pre demokraciu, pre krajinu veľmi drahé. Tá úroveň išla dole, a to hovoria mnohí. A ja by som dokonca povedal, že často tie roky spomínané dozadu, úroveň parlamentu, ktorý by mal byť na kopci, ale teraz nemyslím len bratislavský vodný vrch, ale mala by to byť elita. Tí vpredu, ktorí ďalej vidia, ktorí vedú národ, by mala byť vyššia než priemer národa, ale ono je to naopak. Veľmi často je to naopak. A preto potom dospievame k takým fenoménom, že ľudia sú často na uliciach, že je tu veľa dôvodov pre protesty, že pred pár rokmi padla vláda na pozadí vraždy novinára a jeho snúbenice. Cez Slovensko sa v tých rokoch, a myslím tým osobitné obdobie, od roku 2016 postupne, v 18. bola tá vražda, dostalo do veľmi zlej situácie, aj do negatívneho vonkajšieho obrazu. Znovu o nás hovoria, píšu skôr negatívne. Má to dopad na dôveryhodnosť, má to dopad na investície, na mnohé záležitosti, ktoré sú dôležité pre každodenný život ľudí. Mladí ľudia, ktorí sú vzdelaní, ktorí sú rozhľadení, cestovali po Európe, a by sa nemali odťahovať od politiky, lebo je vulgárna, lebo je špinavá, lebo je, neviem, skorumpovaná. Pretože ak sa schopní a zodpovední ľudia, už či mladí alebo menej mladí, budú odťahovať, tak ona bude ešte viac takou negatívnou, ako ju nechceme mať. Rozumieme sa, hej? Je to akcia, reakcia. A politika je vec verejná, to znamená aj moja, aj vaša, každého. A ak neurobíme, čo máme, čo môžeme, tak to opačne prevláda. No a ja si veľmi rád porovnávam napríklad vyšegrádske krajiny okolo nás, kde sme boli skôr premiantom, my ste roky teraz evidentne zaostávame, že udržať tempo v strednej Európe je aj náš prirodzený záujem, aj veľmi potrebné, aby ľudia neodchádzali zo Slovenska, aby skôr prichádzali, či investori, či návštevníci a vlastné deti. Je to veľká téma. Vlastne sme začali pri úrovni politiky. Ona ovplyvňuje skoro všetko, dokonca až medziľudské vzťahy. Takže moja odpoveď je, dá sa to zmeniť, treba to zmeniť, odpoveď je doma. Dôvodom polarizácie spoločnosti je napríklad aj názor na to, či sme alebo nie sme v Európskej únii. Teraz v máji tohto roku si pripomíname 20. výročie vstupu Slovenska do Európskej únie. Vy ste boli hlavným vyjednávačom pre Slovensko. Ak by sme teda mohli povedať, čo nám Európska únia dala, čo nám možno vzala? No tak nechcem to porovnávať s osobášom, ale do istej miery sa dá povedať, že to spolužitie znamená, že nie sme sami, musíme sa nejako tak poukladať pri tom stole alebo v Európskej únii. A zároveň, že Slovensko nikdy nemalo také medzinárodné postavenie ako dnes. A vôbec porovnávať históriu s dnešnou situáciou je veľmi ťažké. Mali sme ambíciu smerom k slobode, k demokracii, k samostatnosti a zároveň k európskej hviezdičke.
To bol signál ešte z prvého snemu KDH o február 90. Dnes je to realita. 20 rokov znamená, vy máte o málo viac, ale... Trošku viac. No, že vyrástla nová pekná generácia ľudí, ktorí nezažili iné pomery. Je to fajn, je to predtým možno ťažko predstaviteľné, ale 20 rokov je taká doba maturitná. A preto je aj dôležité, aby sme pamätali, že je možná aj iná Európa, že sloboda nie je automatická, nie je od počasia, že sa o ňu treba usilovať a s odpovednosťou ju udržiavať, budovať. Demokracia bez hodnot je obyčajná totalita väčšiny. Hej. Väčšina odhlasuje. Ale keď tam nie sú hodnoty typu dôstojnosť pre každého, právny štát a spravodlivosť, tak máme problém, lebo my sme žili v ľudovej demokracii. Ale tí, ktorí mali iný názor, tak boli buď druhej kategórie, alebo to neprežili. No a tá Európska únia nám vlastne umožňuje tieto atribúty posilniť. Lebo moja sloboda na Slovensku je spätá s tým, že môžem ísť študovať, bývať, pracovať, podnikať po celej Európskej únii za rovnakých, rovnocenných podmienok. Náš slovenský pas patrí k najsilnejším na svete. To znamená dostupnosť krajín, destinácií pre držiteľa slovenského pasu, aj preto, že je to pas s Európskou úniou zároveň, je postavením človeka, aké sme nemali v minulosti. Nechcem hovoriť o eurofondoch alebo číslach, ktoré nám jednoducho pomáhajú od chodníkov, čističiek v obciach až po diaľnice a železnice, aby sme boli kompatibilní, aby Slovensko bolo moderné a konkurencieschopné. A možno nám zobralo istý priestor takého, by som povedal, voluntarizmu, že ako si my rozhodneme, teraz už narážajú aj vládne veci v Bruseli, ale tá európska integrácia vlastne vytvára pokojné, mierové, stabilné pomery na kontinente, ktoré by bez nej neboli. My by sme si neboli schopní vlastnými financiami a potenciálom garantovať bezpečnosť natoľko, ako sme ju dnes schopní zdieľať so spojencami v rámci Severoatlantickej aliancie. Hovorím to preto, lebo byť mimo a byť vo vnútri je obrovský rozdiel a Slovensko si nemôže dovoliť postavenie alebo správanie Švajčiarska, lebo naša história bola iná. Naša poloha je iná. Tí, ktorí hovoria o neutralite, buď nevedia, čo hovoria, to je naivné, alebo snívajú o závislosti od Ruska alebo od iných mocností. NATO, ktoré vznikalo ako 12-členné po druhej svetovej vojne, má dnes 32 členov. To samo o sebe je potvrdením života, schopnosti, atraktívnosti. Európska únia má dnes 27 členov, zažila už aj odchod, to znamená možno negatívnu skúsenosť, ale zároveň potvrdenie, že to je dom s otvorenými dverami. Dá sa aj odísť. Nikto nás tam nedrží. Dá sa odísť. Ale Británia už stráca, a nechcem hovoriť o tomto príbehu, ale to stráca aj Únia, aj Británia. Množstvo krajín, celý Balkán, východná Európa, klope na dvere domu, v ktorom sme. A ten dom by mal byť, opakujem, s otvorenými dverami pre tých, ktorí spĺňajú kritériá, ktorí usilujú o spoločnú Európu, lebo toto bol pôvodná vízia, pôvodný zámer otcov zakladateľov. Európa ako celok a slobodná. A ten plán, ten projekt od Roberta Schumana nebol doteraz dokončený, lebo vojna na Balkáne, lebo sme boli liknaví, lebo celý ten proces rozširovania bol pomalý. Ja som zachytil všetky súvislosti, ktoré boli v rokovaniach v tejto publikácii, kde sú záležitosti legislatívne, technické, finančné, všetky kapitoly, pretože som bol v tom procese priamo v kuchyni od začiatku až do konca. Podpisoval som prístupovú zmluvu v Aténach v roku 2003. To bola zmluva
ktorú národ odsúhlasil v referende, ktorá vlastne povýšila Slovensko do spoločenstva vyspelých ekonomík a stabilných demokracií západnej Európy. Je to zachytené aj v tejto knihe, ktorá je veľmi obsiahla a volá sa Dozrievanie pre Európu, naše dozrievanie pre Európu. Podnadpis je Kronika vyjednávača. A každá kronika, ako viete, je tým cenejšia, čím je staršia. Takže teraz už má väčšiu cenu. Je to dobová kniha, sú tam zachytené autentické dokumenty, mediálne výstupy z rokov 98 až 2003, teda z toho historického obdobia, keď sme prekonávali mečiarizmu so všetkými súvislostiami aj nepozvania a nekompatibility Slovenska s našimi vyšegradskými susedmi. Až do toho 1. mája 2004, keď sme spolu v jeden deň vstúpili do Európskej únie, čo bol najlepší možný scenár. Nie, že čiastočne, alebo ktorý skôr, ale spolu, lebo nemuseli sme rušiť colnú úniu s Českou republikou. Mohli sme aj začať, aj dokončiť Schengen naraz okolo Slovenska, teda okolo, myslím, spolu so susedmi. A nebolo to vymedzenie Slovenska, ktoré predtým zaostávalo. A ďalšie súvislosti, ktoré je potrebné aj pamätať, aj rozumieť a porovnávať napríklad so situáciou nečlenov, napríklad s minulosťou Slovenska alebo Československa. Takže spomínam to preto, lebo pamäť je dôležitá, poznanie je veľmi dôležité a zároveň zodpovednosť za to, čo máme, čo generácie pred nami nemali. Vy ste boli prvý slovenský eurokomisár, tak s čím ste museli napríklad tak najviac bojovať a ako vás vnímali kolegovia zo starších členských štátov Európskej únie? Tak spočiatku to bola hlavne tá nedôvera, lebo Slovensko zaostávalo v rokovaniach dlho. 2 roky. A v NATO sme našich susedov po 5 rokoch stretli alebo dostali sa na ich úroveň. A ten gap po anglicky, alebo tá medzera dôvere, tá je najnepríjemnejšia, lebo ona sa rýchlo stráca a ťažko sa nadobúda. Bolo dôležité ukázať nielen, že máme novú vládu, ale že to, čo hovoríme, aj robíme a že to vydržíme robiť, že tá ústavná väčšina, ktorú v 98. roku nadobudla vláda pod vedením SDK, aj vydrží. A ona vydržala 4 roky na rozdiel od tej Matovičovej koalície. A to je veľmi dôležité ako lekcia, že Slovensko môže byť aj úspešné pri získavaní dôvery, pri upevňovaní svojho postavenia, pri riadení európskych alebo medzinárodných inštitúcií, lebo už aj to je naša úloha tu a tam podľa toho, ako rotujú tie zodpovednosti. A potom samotné aj osobné skúsenosti. Ja som bol najprv v kolegiu Romana Prodiho a potom v novej komisii José Manuela Barroza. A viete, na menšie krajiny sa pozerá inak ako na veľké. Je to taká aj paradigma, alebo možno tradícia. Väčší majú veľkú váhu a ľahšie sa presadzujú. Ale aj tí menší môžu byť úspešní a vplyvní, ak. A to ak je o tvorivosti, o vytrvalosti. Ja napríklad som ako komisár mal na starosti vzdelávanie, ktoré som predtým odmietol doma, lebo som mal byť v druhej Dzurindovej vláde ministrom školstva, ale odmietol som, lebo som cítil, že moja zodpovednosť je dokončiť vyjednávania a to ma viedlo do parlamentu, nie do vlády a teda zostal som poslancom, predsedom zahraničného výboru, ale nie členom vlády. Ale potom, keď ma José Manuel Barroso oslovil s agendou školstva v Európe, tak som to prijal a v roku 2004 som spúšťal podľa mňa najatraktívnejší medzinárodný univerzitný výmenný program Erasmus Mundus. Potom o 2 roky, keď ma poveril úlohou inovácií, že Európa by potrebovala taký MIT inštitút, Massachusetts, ako má aj v Spojených štátoch, Massachusetts Institute of Technology, tak som po 2 rokoch skôr náročného vyjednávania, hľadania a presviečania založil v roku 2008 Európsky inovačný a technologický inštitút, ktorý má sídlo v Budapešti a stal sa za 15 rokov odvtedy najväčším inovačným ekosystémom na celom kontinente.
má 2400 partnerov, čo sú univerzity, firmy a výskumné centra. Hovorím to preto, že Jan Figel z Malého Slovenska bez nejakého, viete, veľkého svalstva alebo vplyvu, ako majú, ja neviem, Nemci, Briti, Francúzi, dostal takéto zlomové úlohy a výsledok je pozitívny, je pre všetkých, je to meno aj pre nás. A ja som rád, že takúto skúsenosť som mohol mať a priniesť čosi trvalé alebo hodnotné pre spoločnú Európu. Tak za to vám určite mnohí ďakujú. A ešte by som chcela povedať o tom, že ako má Európska únia budúcnosť a v čom by sa mala zreformovať podľa vás? Mnohí hovoria, celkom aj súhlasím, že Európska únia je v takej kontinuálnej zmene alebo vývoji, lebo ak sa pozrieme na Schumannov plán, ten bol veľmi jednoduchým spoločenstvom pre uhlie a oceľ, aby boli kontrolované komodity, ktoré sú nevyhnutné pre vedenie vojny. Cieľ bol nemať vojnu v Európe. Ten cieľ sa v podstate naplnil, za vyše 70 rokov na západe vojna nebola. Ale potom bolo logické, že tie záujmy sú aj hĺbšie a mnohostranné, tak k tomu prišla ekonomika. Potom Euroatom, alebo teda spolupráca pri atomovej energii. K tomu jednotný trh, eurozóna. A my sme súčasťou toho všetkého. Čo bude ďalej a či? To je vec tých zúčastnených. To znamená, aj Slovensko by malo odpovedať na tú otázku, čo ďalej, ako ďalej. Jedna téma, ktorá sa aj z môjho pohľadu veľmi pýta, je obranná spôsobilosť Európy. Lebo evidentne vojna nie je minulosťou. To, čo sa deje na Ukrajine, je tragédia, je to výzva, aby Európska únia bola schopná čeliť a predtým a preventívne konať pri konfliktoch. Napríklad na Balkáne Európska únia nebola schopná zastaviť ten vývoj, ktorý bol veľmi krvavý. No a v 90. rokoch. A takáto kapacita závisí, opakujem, od rozhodnutí všetkých, aj Slovenska, ale aj od schopnosti a vôle to naozaj dosiahnuť. To môže byť meta pre najbližšie 10 ročie. A celkovo, aby som už nešiel do detailov, Európska únia by mala odmietať ideológie, ktoré často ovplyvňujú až by som povedal také praktické rozhodnutie. Napríklad Green Deal je v mnohom ovplyvnený ideológiou a stavia pred priemysel, pred poľnohospodárstvo, pred Európsku úniu ciele a kritériá, ktoré sú buď nerealistické alebo nevyvážené vzhľadom na správanie, na politiku USA, Číny alebo ďalších aktérov. A Európska únia nemôže robiť tak jednostranne a tak až naivne niektoré rozhodnutia, že sama sebe poškodí. Napríklad automobilový priemysel na Slovensku je veľmi silný, ale zároveň veľmi, veľmi zraniteľný cez takúto politiku. No a to by znamenalo pre Slovensko vážne dôsledky, ak by sa ona ďalej neopravila, nezmenila. Takže nie ideológie, ale inovácie. Inovácie sú dobrá odpoveď na ekonomické alebo hospodárske problémy doby. A posledný bod, ktorý poviem, aj v tom vývoji historickom, postupnom, Európska únia by mala byť dobre zorganizovaným spoločenstvom svojich štátov a ich občanov, ktorá slúži ich oprávneným záujmom a garantuje toľko slobody, koľko je len možné, a vyžaduje toľko integrácie, koľko je nevyhnutné pre dosahovanie tých cieľov. Spomenuli sme slobodu a v európskych štruktúrach ste pôsobili aj ako osobitný vyslanec Európskej únie pre podporu slobody náboženstva a viery vo svete, čo bolo poslaním tohto a ako sa vám to podarilo? Bolo to také zvláštne obdobie, tiež veľmi boľavé, lebo v 2014 roku a islamský štát, takzvaný islamský štát, čo je teroristické hnutie, začalo budovať celosvetový kalifát, počnúc s Irakom. A súčasťou toho bola genocída kresťanov, jezídov, šítskych moslimov,
a iných etnických a náboženských menšín na území Iraku a Blízkeho východu. Ja som vtedy veľmi apeloval na lídrov únie, chodieval som na samity ako predseda KDH, že treba čosi robiť, lebo sa nás to týka. Aj keď to nie je u nás, ale je to na Blízkom východe, je to susedstvo Európy. Tak som napísal 72 listov, si spomínam, mnohým lídrom, predsedom strán. A istou formou odpovede bolo potom pozvanie od Jean-Claude Junckera, predsedu komisie, aby som prišiel vykonávať činnosť, ktorá bola na tento cieľ zameraná. Nikdy taká misia v Únii nebola. Bol som vlastne prvý osobitný vyslanec Jean-Claude Junckera a Európskej komisie pre podporu náboženskej slobody mimo EÚ. A mal som, myslím, 18 misií ciest za tých skoro 4 roky do ťažkých terénov, ako bol Irak, Pakistan, Sudan, Egypt, Jordánsko, Malajzia, Burkina Faso, Senegal. Mnohé z nich v konfliktoch vnútorných alebo vonkajších. A pritom tam aj dnes v niektorých z tých krajín trpia mnohí pre svoje presvedčenie. A náboženské prenasledovanie dnes reprezentuje stovky miliónov ľudí v mnohých krajinách a je to veľmi citlivá a potrebná agenda. Mne sa tou činnosťou, veľmi konkrétnou v jednotlivých krajinách, podarilo tak súhrne pomôcť a zachrániť život alebo slobodu vyše 20 ľuďom. Predovšetkým v Pakistane, v Sudáne, na Kube a v Iráne. Niektorí z nich boli odsúdení na smrť a žijú. A ja to spomínam skôr preto, lebo cítim to ako také zadosť učinenie, že sa to malo robiť, oplatilo robiť, bolo to prínosné. A zároveň, že by to Únia mala robiť aj naďalej, pretože po mne to, tá agenda išla prudko dole. Dnes formálne existuje, ale nevidno ani aktivity, ani výsledky. Takže v budúcnosti dúfam, že Únia, tak ako Spojené štáty americké, bude pracovať pre náboženskú slobodu viditeľne a veľmi aktívne. Ona je dôležitá, aby som bol dobre zrozumiteľný, nielen pre veriacich, ale pre všetkých, pretože náboženská sloboda podľa článku 18 Všeobecnej deklarácie ľudských práv je chápaná, definovaná ako sloboda myslenia, sloboda svedomia a sloboda viery alebo presvedčenia. A to znamená, každý človek, či je veriaci alebo neveriaci, potrebuje rozvíjať svoj rozmer rozumu, rozumnosti, racionality, svojej morality, svoje svedomie a svojho presvedčenia. Ak táto sloboda je rešpektovaná, čo je najvnútornejší rozmer ľudskej slobody, tak potom je šanca, že budú rešpektované slobody názorov, médií, zhromažďovania, združovania a ďalšie. Ak táto vnútorná nie je rešpektovaná a my o ňu nedbáme, ani tomu nerozumieme, tak tie ďalšie majú problém. A myslíme tým mnohé krajiny, ktoré sú okolo nás a nakoniec aj nás samotných, pretože aj u nás toto nie je raz a navždy dané. Treba sa o to usilovať. Ja som v spore so Slovenskou republikou kvôli tomu opakovanému a neprimeranému zatváraniu chrámov počas pandémie, čo je tiež ochrana náboženskej slobody občana. Tak na Slovensku by sme mohli povedať, že tá tolerancia trošku zaostáva. Slovensko je polarizované, čo už sme niekoľkokrát spomenuli v tomto rozhovore. A ešte by som rada teda spomenula aj knižku, ktorú ste priniesli. Je to tretie rozšírené vydanie Ochrana manželstva v Ústave Slovenskej republiky. Či má slúžiť ako inšpirácia v tejto rozdelenej spoločnosti a o čom to teda konkrétnejšie je? Tá kniha je tretím vydaním a je už najkompletnejšia, lebo tak postupne narastali. Jak sa mi darilo zbierať dokumenty, ktoré pred 10 rokmi boli súčasťou toho procesu. A obal knihy o ochrane manželstva Ústave Slovenskej republiky je z parlamentu. Je to obraz Albína Brunovského, volá sa Slovenský raj. A visí v parlamente na pravej strane tých chodieb pri kancelárii predsedu parlamentu. A vzadu je spomienka na nášho majstra slova Milana Rufusa.
Pekná básnička. No, ale podstatou je príbeh, ako sa definícia podpora a ochrana manželstva dostala do ústavy, do článku 41, pretože tam nebola. V roku 92 pri príjmaní ústavy to ani nebola téma pre mnohých. Teraz je to už veľká téma aj medzinárodne. Bola to iniciatíva kresťanských demokratov, aj moja osobná, pretože som prvý, ktorý to podpisoval. Prvé kolo neviedlo k žiadnym dohodám. Bolo vidno, že ostatné strany nemajú o to záujem, alebo dokonca až oponujú. A potom som zmenil prístup. Ten príbeh je zaujímavý aj v tom, že som oslovil jednotlivých poslancov. 149 listov som poslal všetkým, že manželstvo je taká hodnota, že k tomu má človek osobný postoj. Nie firemný, nie stranický, ale osobný. No a zrodila sa iniciatíva, ktorú podpísalo 40 poslancov, to je rekord v slovenskom parlamentarizme, 40 ľudí podáva návrh na zmenu ústavy. A v tom čase sa Robert Fico rozhodol kandidovať za prezidenta a tiež sa prihlásil s tým, že chcel by dosiahnuť nejaké zmeny v súdnictve, na čo bolo treba zmeniť ústavu. Tak zrazu dve témy sa stretli a v zámere, že ideme doplniť ústavu. A my sme ten druhý akt nazývali deharabinizáciou, lebo jeho súčasťou bolo rozdelenie spojených postov predsedu súdnej rady a predsedu najvyššieho súdu. Ale s menom to nemusí mať nič spoločné, len tá personifikácia bola veľmi, veľmi výstižná v tej dobe. No a výsledkom po citlivých, zložitých, viete si predstaviť, rokovaniach vláda jednej strany a opozícia pod vedením KDH bola zmena ústavy v obidvoch záležitostiach, teda aj čo sa týka manželstva, aj čo sa týka súdnictva, čo bolo a čo je dobre pre ľudí, lebo viete, politici odídu a sú tam na chvíľu, ale pre národ základný zákon, ústava, súvisí so základnou bunkou spoločnosti, to znamená s manželstvom, tak je definované, aj tak je rozumené v medzinárodných vzťahoch. A samozrejme aj spravodlivosť, vymožiteľnosť práva sú veľmi potrebné. Táto kniha hovorí o tom, ako je možné citlivé témy na Slovensku riešiť. To je slovenský model, to nie je, viete, dovezené z Ameriky alebo z inej krajiny. Ako je možné aj potrebné získať druhých pre dobrú vec, nie prečísliť, čakať, kým nás bude viac, nejako to prekombinovať, ale získať aj tých predtým z druhej strany stola alebo oponentov, pre spoločné dobro, tým sme začínali náš rozhovor, pre spravodlivosť, ďalší dôležitý a permanentný cieľ politiky. Takže niekto slúži aj ako povzbudenie, aj ako inšpirácia, že aj na Slovensku môže byť istá miera a potrebná miera jednoty pre viac spravodlivosti a pre viac solidarity a spoločného dobra. Tak to môžeme aj takto pozitívne zakončiť. Ďakujem pekne, že ste priniesli tri knižky, ktoré ste nám predstavili a celkovo, že sme sa mohli porozprávať o tom, ako je to na Slovensku a v Európe a želám všetko dobré. Ďakujem aj vám, aj za pozvanie. Som tu prvýkrát. Ten Stark, to je pekné prirovnanie, byť takou iskrou, ktorá aj zapaľuje a aj inšpiruje. Nech sa vám darí. Ďakujeme krásne a tento rozhovor si môžete vypočuť aj ako podcast na vašich obľúbených platformách. Želám vám ešte pekný deň.